Turiec. Kotlina vyformovaná medzi Malou a Veľkou Fatrou na sklonku mladších treťohôr pred 23 miliónmi rokov. Odvodňovaná je rovnomennou riekou. Vysvetliť pôvod názvu Turiec sa v minulosti pokúšalo viacero vedcov. Spomeňme Mateja Bela, Františka Víťazoslava Sasinka, Jozefa Škultétyho, Jána Stanislava, Pavla Floreka, Pavla Kryšku, Branislava Varsika, Jana Beňku či Jaromíra Kršku. Tí odvážnejší ho odvádzajú už z antiky, konkrétne z termínu Duria, nachádzajúceho sa v diele rímskeho spisovateľa a prírodovedca Plínia staršieho. Iní vychádzajú zo slovného spojenia Turiečka, ktoré mohlo stáť za pomenovaním Turiec. Väčšina historikov ale tvrdí, že základom pre toto pomenovanie bol slovanský termín Tur. Ten patril tak hovädziemu dobytku, ako aj jednému zo slovanských bohov. Turiec teda mohol byť regiónom, kde sa nachádzali v hojnom počte stáda tura divého, v stredoveku vykinoženého európskeho zvieraťa, alebo regiónom s významným kultom rovnomenného božstva. A možno oboje, veď práve podobu tura na seba preberali mnohé mýtické bytosti a božstva. Prečítajme si, čo o tomto slovanskom bohu píše bernolákovský básnik a spisovateľ, ktorý neskôr požehnal štúrovskú slovenčinu, Ján Holý. Vo svojom diele Bájosloví pohanských Slovákov o Turovi píše: Tur, Thor, boh vojny, odtať i Tábor pochádza a továriš ve vojne bojovník. Svátek jemu, keď cti, sa volal Turice. Toto meno svátku na svatodušné svátky prenesené do včilka u Slovákov trvá. Podobne aj rozprávkar a zberateľ povestí Pavol Dobšinský v diele Púť po otčine roku 1846 odvodzuje pôvod názvu riečky Turiec nachádzajúcej sa na Gemeri od toho istého boha. Možno teda, že názov regiónu nám dodnes odhaľuje aj malú časť svojho predkresťanského charakteru. Vydajme sa spolu po turčianskej hradnej ceste pripomenúť si zašlú slávu tunajších hradov a ich dnes už zabudnutých pánov. Dnešným centrom regiónu Turiec je mesto Martin. Nebolo tomu ale vždy tak. V pravekých dobách sa na vysunutých výbežkoch Malej i Veľkej Fatry nachádzalo množstvo hradísk, pričom štafeta toho najvýznamnejšieho z nich sa časmi presúvala z jedného na druhé. Nakoniec aj kopec za nami sa nenáhodou volá Hrádok. Našli sa tam pozostatky osídlenia jednak z obdobia puchovskej kultúry a jednak z obdobia starých Slovanov. A lesík pod rozhľadňou sa nenáhodou volá Stráž, kontroloval starú komunikáciu vedúcu z Turčianskeho Petra na Bystričku.
V dobe veľkomoravskej bola Turčianska kotlina ovládaná hradiskom na Vyšehrade, stojacom nad dopravnou spojnicou medzi Turcom a Nitrou. Neskôr, v dobe postupného začleňovania sa tohto územia do Arpádovského Uhorska, zaniklo viacero významných hradísk a hrádkov. Medzi nimi aj hrádok na Šiancoch v intraviláne slovenského Pravna. Zanikol násilne, a zda preto, že sa jeho majiteľ nechcel podvoliť novej neslovanskej kráľovskej dynastii. Centrálnym kráľovským hradom sa v Turci stal Zniev a Turiec bol začlenený spolu s Liptovom a Oravou do Zvolenskej župy. O vybudovanie ďalších dvoch významných turčianskych hradov, Blatnice a Sklabine, ktoré chránili cestu zo Zvolena na Liptov a Oravu, sa významnou mierou zaslúžil práve zvolenský veľžupan magister Donč. Po osamostatnení sa turčianskej stolice od Zvolena, čo sa udialo najneskôr v roku 1339, prešla funkcia župného sídla zo Znievského hradu na Sklabinský hrad, v ktorého priestoroch zasadal aj stoličný súd, Sedria. Spomenúť treba aj Sučiansky hrad. Ten ale nikdy nebol centrálnym hradom turčianskej stolice. Nakoniec sa administratívnym sídlom župy stal Martin, kde bol za týmto účelom na prelome 17. a 18. storočia vybudovaný nový župný dom. Neodhaľuj sa unáhlene, aby si sa rýchlo nestal chudobným, hovorí nápis na severnej fasáde veže renesančného revajovského kaštieľa v Trebostove. Pohľad naň cyklistov sprevádza ešte niekoľko stoviek metrov po opustení rozhľadne. V duchu tohto citátu atenského básnika Meandra si rozprávanie o historickej cestnej sieti v Turcii odložíme na neskôr. A pomlčíme na teraz aj o Revajovcoch. Stačí, keď povieme, že Trebostovský kaštiel bol pravdepodobne dokončený v roku 1578 turčianskym podžupanom Ladislavom II. Revajom, zakladateľom Trebostovskej vetvy tohto rodu a ďalej rozširovaný jeho potomkami. Nasleduje neveľká obec Trnovo. Arpadovské dejiny Turca a pohnuté udalosti spojené s tatárskym vpádom do Uhorska v rokoch 1241 až 1242 možno vyčítať aj z prvej písomnej zmienky o tejto obci. Ide o listinu Bela IV. Z roku 1256, ktorou kráľ dal do dedičnej držby dedinu Trnovo Mladikovi Rutenovi, asi ruskému bojarovi, ktorý mu zapožičal 30 hrivien v zlate a preukázal mu najvyššiu vernosť. Historik Jan Beňko predpokladá, že to vernosťou bola účasť v nešťastnej bitke proti Tatárom pri rieke Slanej 11. apríla 1241. Téma tatárskeho vpádu nás neopúšťa ani cestou na prvý turčiansky hrad na našej trase, cestou na Znievský hrad. Veď je s ním spojená hneď dvakrát. Historicky cez osobu Ondreja Forgáča, syna Ivanku, ktorý vraj utekajúcemu Belovi od prehratej bitky pri rieke Slanej podaroval vlastného koňa. A tiež povesťou, podľa ktorej Belo pred Tatármi utiekol práve na Znievský hrad. Tatári hrad obľahli a rozhodli sa, že jeho obrancov vyhľadujú. Bolo by sa im to podarilo, nebyť skrytej tajnej chodby, cez ktorú miestny sedliak doniesol 2 prasiatka a takisto množstvo rakov pre obrancov hradu. Namiesto toho, aby všetko sami zjedli, prikázal im, aby jedno prasiatko hodil Tatárom cez hradby. To, aby ich presvedčili, že majú ešte dosť veľa potravy a dosť veľa zásob na to, aby vydržali dlhodobé obliehanie. 'Vo
Cesta na hrad Zniev nás vedia aj okolo tejto stavby. Sú to pozostatky kaplnky svätej Margity. A práve táto kaplnka nám prvá pripomenie, ako veľmi je hrad spojený s dynastiou Arpádovcov. Veď aj svätá Margita Uhorská bola dcérou Bela IV. Po peknom výstupe sme prišli na hrad Zniev, hrad, ktorý v prvej písomnej zmienke sa nazýval hrad Turiec, alebo ak chcete Castrum Turuc, čo hovorí o tom, že to bol svojho času centrálny turčiansky hrad, z ktorého ovládal panovník tento región. Za mnou sa nachádza obytná hradná väža, ktorej sa hovorí aj Forgáčovská väža, to pretože ju dal postaviť Ondrej Forgáč, syn Ivanku z rodu Hund Pozna. Ondrej Forgáč túto väžu postavil a takisto opevnil hrad, ktorý tu už stal dlhšie. Osídlenie sa tu predpokladá už od toho 10. 11. storočia, aby hrad Zniev zostal ako jeden z oporných bodov Arpádovskej moci v Uhorsku. V Forgáčovskej veži sa na Znieve hovorilo aj Dolný hrad. Bola to stavba, ktorá prežila aj to obdobie, kedy sídlo turčianskej župy prešlo zo Znieva na Sklabinský hrad, pravdepodobne niekedy okolo roku 1339. Veľká pohroma zastihla tento hrad po bitke pri Moháči po roku 1526. V tomto období sa v Uhorsku rozpútal naplno boj o uhorský trón medzi magnátom Jánom Zápolským na jednej strane a Ferdinandom Habsburským na strane druhej. Bohužiaľ, v roku 1532 tieto rozbroje mali za následky aj to, že tento hrad bol zničený. Forgáčovská väža ale sa ešte svojej obnovy dočkala. Starý hrad, ten už nie. Poďme sa spolu pozrieť na zvyšky väže. Len nepatrné zvyšky hradného múriva nás upozorňujú na starý horný hrad. Hrad, ktorý pamätá ešte aj tie staršie alebo najstaršie arpádovské dejiny a možno aj to, čo sa tu dialo pred ním. Pod nami sa nachádza dolina potoka Vríca a práve touto dolinou viedla významná dopravná tepna z Ponitria do Turca a túto dopravnú tepnu kontroloval hrad, na ktorom sa práve nachádzame. O mýte vyberanom na tejto ceste máme zmienku už z roku 1183. Prechádzala cez Čierny les, údolie Vríce, kláštor pod Znievom až k Ležiachovu, kde sa pripájala na hlavnú cestu, nazývanú Magna Via. Viedla z Ponitria popod Vyšehrad a Slovenské Právno.
ďalej pokračovala po ľavom brehu Turca cez Trnovo, Trebostovo, Turčiansky Peter, okolo už spomínaného kopca Stráž na Bystričku a cez Záturčie až do Vrútov. Po úpetí Veľkej Fatry tiež viedla kráľovská cesta, ktorá spájala župné sídlo Zvolen s Turcom a tiež s Oravou a Liptovom. Do Turca vchádzala jedna vetva cez Šturec a druhá cez Kremnicu. V stredu kotliny sa kráľovské cesty vyhýbali. Tiekol tade Turiec, ktorého koryto nebolo stabilné. Opakovane sa vylieval a menil trasu svojho toku. Udržiavať kráľovskú cestu na takomto podloží by bolo zbytočne nákladné. Turiec ale bolo možné na niektorých miestach prebrodiť a prejsť tak z východnej časti kotliny do západnej alebo naopak. Do polovice 13. storočia bol najvýznamnejším brodom práve brod pri Socovciach. Dnešné Socovce vznikli z veľkých socoviec, malých socoviec, nazývaných aj Stránka, a zo Svätej Mary. Práve Svätá Mara bola v ranom stredoveku pre prítomnosť brodu cez Turiec obchodným, ale aj duchovným centrom tohto územia, ako aj širšieho okolia. Pochádza odtiaľto najstaršia písomná zmienka o trhovom mieste v Turci, a to z roku 1258. Táto zmienka už spomína aj kostol. Prvý kostol románsky asi dali vybudovať ešte benediktíni ako duchovný stánok pre obyvateľov tunajších majetkov Diviackovcov, ktorí túto akciu pravdepodobne financovali. Ten súčasný kostol, gotický, ten už potom povstal v režii znievských premonštrátov niekedy v polovici 13. storočia. Práve kostol vo Svätej Mare bol od 12. storočia najvýznamnejším turčianskym kostolom, keďže sa po príchode Benediktínov do Turca stal sídlom turčianskeho vicearchidiakona podriadeného nitrianskému archidiakonovi a ostrihovskému arcibiskupovi. Príchod premonštrátov do Turca znamenal malú revolúciu aj z hľadiska vývoja sakrálnej architektúry. Románsky sloh vystriedala gotika a podľa vzoru nového premonštrátskeho kostola na nebovzatia Panny Márie v kláštore pod Znievom začali v druhej polovici 13. storočia rásť nové kostolíky. Viacerí historici vidia za touto masívnou gotickou sakrálnou výstavbou tzv. Premonštrátsku stavebnú hutu. Pravda je skôr taká, že staviteľskí a kamenársky majstri, mnohí z nich nemeckého pôvodu, ktorí sa v 40. rokoch 13. storočia vo veľkej miere podielali na vybudovaní nového Forgačovského hradu na Znieve, hľadali neskôr svoje ďalšie uplatnenie. Príchod premonštrátov do Turca spojený s vybudovaním nových kláštorných budov, vrátane kostola, im prišiel veľmi vhod a značením sa pustili aj do budovania ďalších kostolíkov. A možno predpokladať, že domáci kamenársky majstri si tiež rýchlo osvojili nové gotické vzory a ani oni sa nenechali zahambiť. A ešte jedna podmienka musela byť splnená, aby sa gotické kostoly mohli budovať. Muselo na to byť dostatočné hospodárske zázemie. To zabezpečovali inovácie v poľnohospodárstve, príchod nových osadníkov a v neposlednom rade štedrí mecenáši. Jedným z najvýznamnejších bol magister Donč, o ktorom si povieme neskôr. Ani tu v Socovciach nás téma hradnej cesty neobchádza, veď kopec za mnou sa nenáhodou volá Stráža. Najneskôr od neskoršej doby bronzovej tu bolo hradisko a nie jediný krát. Prečo práve tu? Nuž výhľad z neho je na celý Turiec. A mimo toho, brod cez Turiec možno už fungoval aj v práveku a z hradiska na kopci Stráža bolo určite jednoduché kontrolovať ho. Dlho sa tu ale nezdržíme, pokračujeme ďalej k Blatnickému hradu,
po ktorom nás pohodlne dovedie žltá cyklotrasa vedúca cez Láskár a Valentovú. Jedným z najnenápadnejších turčianskych kostolíkov je kostolík v Sebeslavciach patriaci do dnešnej Polkušovej. Preto najnenápadnejších, lebo tento kostolík popravde ani nevidno celý rok. Človek si musí počkať na to, aby listy opadali zo stromov a vtedy sa z tej krásnej turčianskej cyklomagistrály, ktorá vedie úpetím Veľkej Fatry, aspoň na pár chvíľ nám cykloturistom odhalí. Na vzhľade kostolíka, tak ako ho vidíme dneska, sa podpísali silnou rukou Revajovci. Ale Revajovci tento kostolík nepostavili. Oni ho len zrekonštruovali, zrenovovali ruinu, ktorej korene siahajú do skutočne raného stredoveku, do obdobia pred príchodom premonštrátov do Turca. Druhým hradom na turčianskej hradnej ceste je Blatnický hrad. Hrad sa nachádza nad dedinou, ktorej kataster je Eldorádom archeológov. Už sme si povedali, že Turiec bol posiatý hradiskami. Tie nechýbali ani v Blatnici. Boli na viacerých miestach. A ľudia tu už od eneolitu žili aj v jaskyniach. Spomeňme Mažárnu, Mervovú či jaskyňu na Vyhni. Kým vo väčšine prípadov nám osídlenie pripomínajú zaniknuté valy hradísk a pár viac či menej smerodajných archeologických nálezov, tu sa snáď už našlo všetko. Meče, sekery, mlaty, prilba, diadémy, spony, náramky, peniaze. Najvýznamnejší nález ale nie je ani z hradiska a ani z jaskyne. A nesúvisí ani s pravekom, skôr nám pripomína význam tohto územia v dobe krátko pred vznikom Veľkej Moravy. Pochádza z veľmožského mohylového hrobu z prelomu 8. a 9. storočia. Po smrtnej výbave tohto, možno domáceho veľmoža hrá primát tento dvojsečný železný meč s pozlátenou rukoveťou, ktorej zdobenie má výrazný podiel franskej zložky. V čase hradisk na Plešovici, krásnych šperkov a zbraní, ktoré tu archeológovia neskôr našli, pravda, Blatnický hrad, ktorý je za mnou, ešte nestal. Prvá písomná zmienka o ňom je z roku 1323, tedy jeho vlastníkom už bol župan z Volenskej veľžupy magister Donč, ktorého už sme spomínali. Bola to významná osobnosť pre dejiny Turca a veľa vecí tu po ňom ostalo. Kto to bol, ako ho vnímali jeho súčasníci, ako ho vnímali neskorší historici. Prečítajme si napríklad z opisu spisovateľa Ladislava Nádaši Jegeho. Magister Donč bol ešte len 26-ročný a ani rok neminul, čo bol prišiel z Talianska, kde 6 rokov strávil na vysokých učeniach v Boloni a v Padove. Bol rozumný človek a jednako si myslel, že sú jeho spoluobčania i duševne zaostalí, lebo nevedeli toľko ako on. Preto myslel, že môže s uhrami zaobchádzať ako s deťmi. Pritom bolo jeho konanie neustálené, meniace sa podľa okolností, lebo nemal ešte tú pevnosť, ktorú dodá veľká životná skúsenosť a ustálenosť životných názorov. Na Matúša Čáka hľadel ako na málo mysliaceho barbara, s ktorým môže zaobchádzať s istou povýšenosťou. Z jeho hnevu si mnoho nerobil. Bol presvedčený, že sa mu ani nesníva, že by sa azda opovážil položiť na ňo ruku. Balašovci boli županmi z Volenskej veľžupy po generácie. Donč bol len ďalší v poradí a aj on si počínal
pri svojom spravovaní tohto územia veľmi suverénne. Keď Karol Robert z Anžu nastúpil na uhorský trón, musel sa veľmi dlho a veľmi intenzívne presadzovať na kráľovskom stolci. Bolo dlhé obdobie, kedy magnáti uhorskí váhali, či sa pridať na jeho stranu, či ho uznať za kráľa, alebo nie. Ani Donč nebol iný. Takisto on lavíroval medzi Matúšom Čákom, medzi inými magnátmi a medzi podporou Karolovi Robertovi. Až po bitke pri Rozhanovciach môžeme viacej sledovať príklon magistra Donča ku kráľovi Karolovi Robertovi. Najstaršia časť hradu je tá, ktorá je k nám najbližšie. Pôvodne z celého hradu, ako ho teraz vidíme, stála len väža, hovorilo sa jej aj tvrdza donžon alebo neboj sa, samostatne stojaca väža, ktorej úlohou bolo v prvom rade brániť jej obyvateľov pred akýmikoľvek dobyvateľmi. Neskôr sa pristavila severovýchodná väža a obidve väže prepojil hradný palác. Povesti tvrdia, že v múroch hradu bolo zamurované dieťa. Vraj Abihrad nebol nikdy dobitý. Či už to s tým dieťaťom bola pravda alebo nie, obrany schopnosti hradu to nepomohlo. V 15. storočí hrad prvýkrát dobili a aj značne poškodili husiti. Zvyšky južných priečelí budov nad Gaderskou dolinou pripomínajú renesančné prestavby hradu realizované v réžii nových pánov Révajovcov. Po vypálení starého alebo aj horného hradu stupencami Františka Rákociho, ktorí sa ho zmocnili v roku 1703, začal hrad upadať. Paradoxne boli to tí istí Révajovci, ktorí neskôr urýchlili aj rozklad a rozpad tohto hradu. Kameň z neho totiž použili na vybudovanie svojich honosných kaštieľov v Mošovciach a Turčianskej Šťavničke. Z Folkušovej pokračuje turčianska hradná cesta cez Necpaly, Belú Dulice a Turčianske Jaseno. Nad každou z nich je dnes cykloturistická rozhľadňa. Tak ako v praveku, nad každou bolo významné hradisko. Tak ako keď sa v 13. storočí zabelela nad každou z nich väža nového gotického kostolíka. Všetky tri kostoly stoja dodnes. Zvnútra boli pôvodne všetky tri bohato vyzdobené freskami, ktoré pomáhali miestnym kňazom pri kázaní a vysvetľovaní Božieho slova. A nie len to. Ladislavská legenda z Necpalského kostolíka, ako inak zasveteného svätému Ladislavovi, miestnym pripomína dosť dôrazne a jednoznačne príslušnosť ich dediny do uhorského štátu. Možno aj meno patróna miestneho kostola ovplyvnilo výber mena pre Ladislava Necpalského, neskoršieho župana Trenčianskej stolice a pána Blatnického hradu. A predsa je zaujímavé, že práve svätý Ladislav. Išlo predsa o toho Arpádovca, ktorý si niekedy okolo roku 1093 podmanil Turiec. Anžuovcom, ktorí nastúpili po vymretí Arpádovcov, trvalo celé roky, kým ich za panovnícku dynastiu uznala aspoň väčšia časť domácich šľachticov, keď už nie všetci. Vyzdvihovanie kultu domáceho svätca, svätého Ladislava, im poslúžilo veľmi dobre pre legitimizovanie sa v očiach miestnych veľmožov aj početného zemianstva. Patrónkou kostola v Turčianskom Jasene je svätá Margita Antiochíska. Hoci táto svetica žila ešte za čias antiky, v prenesenom zmysle nám pripomína Arpádovcov a Turiec aj ona.
Dcéra Bela IV., ktorá sa podľa miestnej tradície narodila na hrade Zniev, sa tiež volala Margita a tiež sa neskôr stala sveticou. Nakoniec autor malieb v Necpalskom kostole zanechal svoju stopu aj v kostole svätej Margity v Turčianskom Jasene. Freska z jeho štetca bola donedávno vykladaná ako zvestovanie. Dnešní odborníci nevylučujú iný výklad, pričom na obraze je namiesto Panny Márie buď svätá Alžbeta alebo svätá Helena. Nachádzame sa pri hrade Sklabiňa. Ten sa člení na také dva hlavné základné celky. Bližšie k nám je dnes už rozbitý renesančný kaštiel, ktorý bol ako tak udržiavaný poslednými vlastníkmi hradu a kaštieľa Révajovcami až do roku 1944, kedy ho vypálili fašisti. Hrad, v podstate jeho prvopočiatky môžeme spojiť s rodom Balašovcov, ktorí okrem Zvolenskej župy vlastnili vlastne celé horné považie. Do Sklabinského hradu vstupujeme pôvodnou tzv. Starou bránou. Nachádzame sa na vrchole hradného vrchu, kde sa nachádzala centrálna a zároveň najstaršia časť hradu. Tu boli prvé hradné objekty, tu bolo prvé nádvorie, postupne bolo zastavované novými a novými objektmi, až vznikol taký komplexný centrálny hradný palác. Od 15. storočia sa do neho vstupovalo cez objekt za mojím chrbtom, bola to jedna z obranných bášt. V tom spodnom poschodí alebo v prízemí bol vstup do hradného komplexu. Na druhom a treťom poschodí sa nachádzala hradná kaplnka zasvetená svätému Ondrejovi. Kaplnka zaberala dve horné poschodia tejto obranej bašty. Dodnes je vidno zo zachovaných kamenných prvkov členenie na tie jednotlivé poschodia. Tie kamenné prvky nám prezrádzajú aj zručnosť kamenárskych majstrov, osobitne hlavice svorníkov, z ktorých sa potom rozbiehali rebrá do rebrovitej gotickej klenby. Čo sa už nezachovalo, je strop kaplnky. Možno treba povedať aspoň takú jednu zaujímavú vec, že rebrá boli ukončené do svorníka, v ktorého strede bol znak Havrana. Prečo Havrana? No nie náhodou, lebo Havran je symbol Mateja Korvína a práve výstavba tejto kaplnky je spojená či už s Matejom Korvinom alebo s jeho synom Jánom Korvinom, pre ktorého kráľ Matej svojho času tu na severe Slovenska vytvoril veľké panstvo, ktoré Ján Korvin potom ovláda. Révajovci sa k hradu, vlastne najprv iba k jeho polovici, dostali vo forme odmeny za vernosť Ferdinandovi I. Ten po bitke pri Moháči, kde zahynul aj posledný jagelovec na uhorskom tróne Ľudovít II, musel o uhorskú korunu bojovať s Jánom Zápolským, ktorému patril aj hrad Sklabiňa. Hrad dočasne obsadil Ferdinandov vojenský kapitán Kacajner a už v roku 1527 dostal polovicu hradu a hradného panstva František Révaj. Druhú polovicu vykúpili Révajovci od vdovy po Mikulášovi Macedónskom v roku 1540 a v roku 1561 sa stali dedičnými turčianskými županmi.
Na Sklabinskom hrade sa naša cyklotúra Turčianskou hradnou cestou končí. Môžeme sa vrátiť do Martina, k Turčianskej galérii, bývalému župnému domu. Alebo môžeme pokračovať ďalej, cez Sklabinský podzámok, Turčiansku šťavničku okolo Revajovského kaštieľa a anglického parku pri ňom, až do Podhradia. Veď už samotný názov obci nahovára, že náš výpočet turčianskych hradov by sa pri trojke končiť nemal. V skutku aj tu stával hrad. 3 turčianske hrady sú v princípe známe. To, že tých hradísk bolo množstvo, už vieme tiež. To, že nad obcov Podhradie, ktorá sa nie náhodou volá Podhradie, sa vypína 4. turčiansky hrad, tzv. Sučiansky hrad, už nevie každý, ale takisto mnohí o tom vedia. Vlastne má až 2 lokality. Ten starší sa nachádza nad obcov a k nemu bol neskôr pristávaný taký mladší hrádok, niekedy sa o ňom píše v listinách ako Castellum. Lepšie sa z neho kontrolovala obchodná cesta, ktorá viedla popod hrad, ďalej potom smerom na Liptov a takisto bol prístupnejší a tým pádom pohodlnejší pre jeho obyvateľov. Putovanie po Turčianskej hradnej ceste završíme ako inak, príbehom založeným na skutočnosti zo 16. storočia. Vtedy už Sučiansky hrad a jeho panstvo patrili Ňáriovcom, ktorí tu podobne ako Revajovci prišli z južných častí Uhorska okupovaných Turkami, konkrétne z obce Bedek v južnom Maďarsku. Ňáriovci sa prirodzene zapojili do obrany kráľovstva. Členovia tohto rodu sa vyznamenali vo viacerých bitkách s Turkami. Pri obliehaní Solnoku sa však Vavrinec Ňári dostal do zajatia a odvlečený bol až do Istanbulu, z ktorého mu pomohol utiecť Štefan Husár. Husára Ňári odmenil podarovaním časti panstva Sučianskeho hradu, dedinami Krpeľany, Konské a časťou Sučian a tiež sobášom s jeho dcérou. Takže skoro ako v rozprávke. Kráľovú dcéru za ženu a pol kráľovstva k tomu. Aj takéto rozprávkové príbehy môžeme nájsť na Turčianskej hradnej ceste a mne už nezostáva nič iné, len vás všetkých na ňu pozvať. Dovidenia na bicykli.